Zdravím, kapitán. Pomaly, Berková, odstavím vozidlo na krajnicu. No, výborne. Občiansky preukaz poprosím. Spravila som niečo? Ja neviem. Spravila si niečo? To bude kvôli tej prílbe. Viete, ja ju nenosím, lebo z nej mám pricapnuté vlasy. Jasné. Prílba. Ale keď sa zosypeš z toho bicykla, tak budeš mať mozog pricapnutý na zem. Ale inak v obci nie je povinné nosiť prílbu. No jasné, to ja viem. Ale tu nie sme v obci. Kurník, to naozaj máte pravdu, no. Uh-huh. Tak ja si na budúce dám pozor. Dobre. No. Teraz ťa poprosím. Raz, dva. Dobre. Zazvoň. Prosím? Zazvoň. Je zazvoň. Čakaj. Ešte raz. Zvoň. Dobre. No. Máme tu menší problém. Merač hluku ukazuje 50 decibelov. A kde je ten problém? Prípustná norma, najnižšia podľa vyhlášky, je 70 decibelov. A ty máš 50. Vy si zo mňa strieľate. Nie. Teraz to bolo nakalibrované, ten merač hluku. To je v poriadku. Dobre. Koľko na to bude stať? Počkaj. A teraz myslíš čo? Konkrétne tú príľbu? Alebo to, že ideš po zlej strane cesty? Alebo to, že máš nebezpečný zvonček? Alebo to, že máš prasknuté odrazové sklíčko? Alebo čo, tlak v pneumatikách? No, dobre, ten je v poriadku, ale ostatné? Viete o tom, že si magor? A keď sa k tomu priráta ešte aj urážka verejného činiteľa, ku ktorej práve došlo, myslím, že pokuta to nepokrie. Takže, vozidlo necháme na krajnici, ideš so mnou. Prosím. Prosím.